Všetci zostaňte v pokoji a nikomu sa nič nestane! Títo chlapi prišli a vybrali z trezoru 2,6 milióna dolárov. Zrejme mali informácie znútra. Podľa polície riadila tá banda auto s toľkými koňmi pod kapotou, že prerazili zátarasy a unikli prenasledovaniu. Vidím tú dodávku. Je naživé. Hawaii 5.0. V piatok o 21. na Wow.